No včera sme chceli spraviť tieto veci, hej? Káble, STK, babka, ukradnuté auto, kolesa, žumpa, duch, najebanec. A dať baliť alkohol. A stihli sme babku, žumpu a najebanca. Nič viac. Proste čo ti jebe, ja som si tam naložil jak kokot bremená, nič. Nedalo sa. Dobre, bereme fuťak, čes. Potrebujeme ešte baterku. Je baterka. Potrebujeme ešte baterku. Či sme dávali baterku, neviete? Nie pri dreve. Čet, pamätať, musíme zistiť, kde sme nechali batériu. Baterku. My sme ju tuším, kam si brali. Čiže možno v traktore? Nie, ja som chcel ísť to ducha pozrieť, len potrebujem na to aj baterku, pretože tam budeme nakladať aj kolesa, vieš? A budem si potrebovať aj svietiť. Tu mi niekde vypadala na zem baterka. To je čo? Oil? Automat? Traktor? Nie, musíme čakať dvora na bohu, ďalšie. To nemám šancu nájsť. Kuku. Som tu čo spravil zas. Pod autom to nebudeš mať? Pri tom traktori? Poďme, normálne vieš, čo musíme spraviť? My pôjdeme asi kvôli normálne záznam zo streamu zo včera, budeme hľadať, kde by mohla byť tá baterka. To bez nej sme v piči. Alebo čo ešte to môžeme vyriešiť tak, že pôjdeme na ostrov a zoberieme odtiaľ ten lampáš. Môžeme ísť s lampášom, ale s lampášom šaškovať to je akože mimo, úplne. Ale skúsim cúmnuť trošku auto. V meste za obchodom. Tam nemá čo robiť. Čo tu robí toto prosím ťa? Kurva už! Som to zasekol normálne onu, hadicu. To je v piči, že my sme vybavení. Môžeme ísť, dobre tak nebudeme dúchať, že bohužiaľ. Počkaj, očot, tu je vidieť. Kde? Aha. Prečo tak málo? Aha. To je pod traktorom, kurva. Vydržte. To bolo niekde... Buď na tejto strane. Celý čas som to písal. Počúva, jak bude pod tým traktorom? Jak celý čas bola pod tým traktorom schovaná? To mi jak vysvedlíš? Prečo tak málo? Je tam! Prečo tak málo? Ona tam bola celý čas, chápeš? Aha, máme ju, týko sme zachránili, že uvidíme ducha. Nice! Čite, čieť pro mne. To si zjebíš, počúvaj. Hej, rup. A poď teraz. Počúvaj, to je... On ti je obuje, necháš tam... suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Oli Vieskan vapaamuurareen salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asiakkaan. Näin toi, että mä tätä kerkun. Mä oon ollut base. Ramtine uvidia. Sesti. Vyjasol mladý život. Alkoholík všetkú. Keď sa budú vypýtovať, čiže sa stalo s tým autom, že prečo tam je krvavé a tak, tak povieme, že ten kokot je bol srnú a polakal sa a ušiel do piče tam si. Viem dobre vôbec? Neviem náhodou naopačiť? Čo mi ideme zle, ja sa musím otočiť. Idem naopak, že? Dobre, musíme sa otočiť na najbližšej onej. A tým pádom, dobre, nie, ja sa musím hneď otočiť nejakým zádrakom. Poďme, že ideme naopak, alebo neideme? Piče, jebla hra skurvená. Bez mapy tu hráš, vieš? Toto nie je, prosím, toto nie je. Jake, Tyr 2, sub 25 metácov, ďakujem. A Dragster 49 metáčne rýsa, díkeš. Bože. No, okej, okay. Možno bude ešte kažkáš zajtra.
Dobre, nie je to zle, viete prečo, lebo je lepší čas, jak bol a máme lepšie staty, jak boli. Takže jedine, čo je problém momentálne, je sa dostať k tomu autu. A k tomu autu sa môžeme dostať jedine, ak pôjde bratranec okolo na aute a ja si ho stopnem, alebo skúsim naskočiť na ten autobus. Nestihol som. Ja sa nechcem spolnúť, že ja som iba vedieť, kde to je. Cox, please. Bože, ak budeš zase odo mňa vstupenku nejakú, druhú. On ide až 9, koľko ide odtiaľto? My musíme čakať vlastne. Cigi, som nehal to piče. No, ne, jo. Cox, please. Takže mi len tak 25 dolá, čo myslíš povedať? Prosím ťa, ty štetka hnusná, môžeš mi to podať? Čo ti jebe? Čo keby sme mali ísť radšej peši z mesta? Čiže nejdem peši? Okej, okay, ideme peši. Zabral som mu dve vstupenky a idem peši, čas. Kto vie, čo ten bratranec si ho dali dokopy alebo nie? Oho. Čiže on sa otočí v meste a pôjde späť? Či jak to spravíme? Kade pôjde? Pôjde späť alebo nepôjde čet? Pôjde, že? Otočí sa? Otoč ho ručne? Nie, on sa otočí. Počúva, dúfam, že si nepil veľa. Dúfam, že si nepil veľa a budeme v kľude. Bože, to jak letí. Počúva, že to môže pršiť, ty blázen? Nie, že nás zabiješ, ty idiot. Dobre, on sa otočí v meste, mali sme ísť naspäť. Je to vytáča. Ten motor trpí ako kokot. Páno, heleve. Je to bol. Pozor! Pozor, nerob, nerob! Dobre, ideme späť, ideme späť. Počúvaj, takže on to prežil a som umrel. Oh, bože, toto je normálne mňa. Dobre, dneska ani STKčka, že ten kokot ma normálne zajebal v aute. Rútil sa na nás. Proč? Však sa na mňa rútil, nevidel si to? Že bol agresívny jak kokot. Aha, čo dívaj sa? Night Rider ide. Aha, tu mám jedno koleso. Tu mám baterku. Aha. On to prežil, čet. Prosím, nenajebuj mňa. Bože, jeblý. Ty si dementný, fakt. On je retardovaný, počúva, ty si skurvenec! Dobre, ja tu zdochnem teraz. On je jeblý. Dobre, na 100% sme zomreli. Ty môj, koľko si sa tu zás dojebalo, vysvedlite mi to. No, no. Ty kokos, chlapci. To keď chodíte na fyziku, kurva, no maj 15 rokov ako ja, tak to budete volať takéto veci. Bez problémov. Ani na sekundu som nezaváhal, že by sa to mohlo nepodariť. Ani na sekundu. Dobre, nemáme foťák, čet. Čet je to tu. Na to sme čakali, čet. 7 dní. Po 7 dňoch, čet, sa teraz... Ideme na to. Dobre, takže. Na baterka je koľkatka? Všetko je. Už nemám... Dobre, čet, kľud. Ej, kľud. Ešte štarter nemám. Čet.
Jste tu? Jste tu se mnou, čet? Prosím. No, naštartovali sme. Ale niečo mi tam schrapčilo. Čo to mohlo byť? To bolo za zvuk. Nebude to či to isté, čo sa mi stalo predtým, že buď mi oné, niečo s tými tónimi. Keby som mal toto rozobrať a pozrieť sa. Či sa mi tu niečo... No jasné. Či nie sú niečo odjebané? Tieto dva sa mi odjebali, čet. Tieto dva. Či nie? Ba. Sú odjebané. Takže musíme dať load. Ideme rýchlo prebehnúť na STK-čku, či to dokážeme, lebo jak hej, tak viete čo, one, iba či to dokážeme, len či náhodou nie je STK-čka iba v piatky alebo niektoré dni. Dobre, ak sa niečo dojebe, čet, a vypínam to, hej, a ideme kúkať už. No čo sa mi deje, či zatračujem nejak doľava furt. Čo mám s tými kolesami skurvenými? To nie sú naschvál asi také, že rozjebané alebo niečo, že? Čo, ovdo piče, drž piču, ty prijebaný. Snažím sa, ale vidíš, čo by robí oné? Podrieť, som mŕtvy. Ale 4. Mňa to celou silou točilo proste doľava a ja som držal Dčko a to normálne, že až po 15 sekundách som to vyrovnal normálne, to úplne jeble. Sinä kuuntelet Toive Radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet.